Dobrý deň. Dnes si preberieme dve témy. Jednou z nich bude zajtrajšia petícia, chystaná na 5.11.2025 a vyjadrenia primátora Kubáňa v mestskej televízii Ružomberok. Petícia bola podpisovaná na základe výmyslov a klamstiev, ktoré poslanec Kuráň spísal najprv na pripomienky k územnému plánu. Spomínam tu na ošial, ktorý vyvolal Kuráň ohľadom mestského parku. Všetko sa to začalo 14.7., kedy sa spísali pripomienky, došlo k ich podpisovaniu, ku ktorému vyzýval poslanec Kuráň. Neskôr si retoriku klamstiev a vymyslov osvojili pán advokát Janči s manželkou a spisovanie petície vlastne naháňali podpisy pod ňu. Od 14.7. som počúval o urážkach mojej osoby, znevažovaniu môjho vlastníctva a keď som sa rozhodol dať tieto príspevky na sociálnu sieť, dozvedel som sa, že mi bola poslaná predžalobná výzva, ako sa mám údajne tešiť na 5.11., čo sa tam bude preberať. To, že poslanci nastavili model rovný a rovnejší v tomto meste veľmi zvláštnym spôsobom, za to nemôžu advokáti Jančíovci, ani tí, ktorí na tom profitujú. Je to chyba poslancov a vedenia mesta, ktorí tento systém rovnosti udržiavajú medzi občanmi už dlhé roky. A taktiež neprajem nikomu z tých, ktorí sa podpísali pod pripomienky aj pod petíciu, aby boli vystavené takému ohováraniu a osočovaniu, ako bolo spôsobené mne. Dám teraz do pozornosti druhú tému, a to sú vyjadrenia pána primátora Kuráňa v mestskej televízii Ružomberok. A budem ho hneď citovať. Absolútne nesúhlasím, aby na tej ploche bola zástavba. A viem si tam predstaviť ešte jeden dom. Okrem toho, že si pán primátor v jednej vete dvakrát odporuje, by som povedal, že ako primátor a zástupca samosprávy, ktorý má byť vo svojich vyjadreniach objektívny a ako štátny orgán a nestranný, nemôže sa predsa vyjadrovať tak, že nesúhlasí s zástavbou. Je to snad majetok, o ktorom nerozhoduje. Takto subjektívne by sa nemal vyjadrovať majetku mesta, o ktorom môžu rozhodnúť poslanci hlasovania. Už vôbec nie k súkromného majetku. Ďalej, ako pán primátor môže povedať, že on nikdy nechcel, aby sa tam stávalo, keď podpísal 4 zmluvy na obstaranie územného plánu a na obstaranie územného plánu centrálnej mestskej zóny. Podľa mňa, ako keby povedal a alibisticky vyhlasoval, že je proti zástavbe. A dá sa povedať, že ma len zavádzal v tom, že keď zaplatí zmenu územného plánu, tak k jeho zmene nedojde, alebo že mi za tú spôsobenú škodu, keď som zaplatil zmenu a doplnok územného plánu, zaplatí on. No. Ďalej ho budem citovať, že zo svojej pozície, dokým som primátorom, vyviniem všetky snahy, aby tá zastávanosť tam bola maximálne obmedzená, to znamená, že budem to riešiť právne technicky. Pán primátor by sa mal správať trošku diplomaticky a uvedomiť si, čo svojimi vyjadreniami môže spôsobiť. Je to z jeho strany šikanózne správanie voči mne. Takýmito vyjadreniami ako primátor zasahuje do mojich vlastníckych práv, znižuje hodnotu môjho majetku a z toho, čo povedal, vyplýva, že kým bude primátor vyvinie snahu, aby moje práva obmedzoval v akejkoľvek miere. Sú to dosť odvážne slova na primátora, ktorý je verejným činiteľom a zástupcom štátnej správy. Ďalej ho budem citovať. A takto ja verejne prehlasujem, že požiadam ešte pána Rakoši o opätovné stretnutie. Pán primátor sa so mnou do dnešného dňa nestretol a neurobil žiadny krok k tomu, aby sa takéto stretnutie uskutočnilo. Naopak, svojimi verejnými prejavmi na predchádzajúcich mestských zastupiteľstvách, ako tvrdí, a v mestskej televízii Ružomberok znižuje hodnotu môjho pozemku.
tak ja sa teda vyjadrím, že s pánom primátorom sa ohľadom predaja môjho pozemku nestretnem a pozemok mestu za hodnotu podľa znaleckého posudku nepredám. Môžem sa s pánom primátorom stretnúť ohľadom iných záležitostí. Pretože nepáči sa mi, aby primátor takto zavádzal občanov mesta na moju adresu a mňa takto verejne diskriminoval a šikanoval. Pán primátor sa chová dosť alibisticky a chce sa tváriť chrumkavo pred občanmi, ktorí podpísali petíciu. Pán primátor zabudol na svoj sľub, ktorý skladal na svoju česť a svedomie, že sa zaviazal konať zákonne a nestranne, chrániť práva a majetok všetkých vlastníkov, nielen vybraných, nezneužívať svoje postavenie na osobné alebo skupinové ciele. No, ďalej sa vyjadril, citujem, a na mestskom zastupiteľstve, ktoré sa bude konať 5.11., k tomuto bodu dám ešte informatívnu správu. Som veľmi zvedavý, akú informatívnu správu pán primátor vydá k tomu, že takto verejne prejavuje svoj subjektívny názor na obmedzenie mojich základných práv a slobôd garantovaných ústavou. Mal byť primátorom všetkých občanov a správať sa rovnako všetkým a nie tak, ako mu vyhovuje. Prejavovať svoje subjektívne názory verejne mu ako primátorovi neprináleží. Vyvoláva to len zbytočný zmätok. Chcel by som ešte podotknúť, že tento projekt Rovný Ružomberok a príspevky, ktoré tu budem dávať, nie sú o osobách, ktorí sa budú v týchto videách spomínať. Ako som spomenul predtým pána advokáta Jančiho. Je to o poslancov, ktorí si odsúhlasujú vzájomné projekty a o vedení mesta. A v týchto projektoch sa angažujú buď na prospech svoj, alebo na prospech vybraných ľudí. Jedná sa o projekty napríklad nad Dielcom, Hríby v Černovej, mestské pozemky pod Gejdákom, Kaštiel Žofia. V ďalších videách si preberieme, za ktoré uznesenia hlasovali poslanci mestského zastupiteľstva v súvislosti s nakladaním s verejnými financiami a majetkom mesta. Občania mesta by sa nemali až tak veľmi zaoberať riešením súkromných záležitostí a riešením súkromných pozemkov. Mali by sa skôr zaujímať o to, ako mesto nakladá s verejnými financiami, ako predávalo pozemky za výhodné ceny s osobitným zreteľom za cenu podľa znaleckých posudkov a zaoberať sa tým, ako sa financujú mestské projekty alebo ako sa vynakladajú peniaze na projekty, ktoré sa nikdy nezrealizujú. No, to je na dnes všetko. Približíme si zase trošku, ako platí právo rovný a rovnejší v podaní pána primátora Kubáňa a poslancov mestského zastupiteľstva Ružomberok. Prajem pekný zvyšok večera.